Predstav si, že vstávaš vtedy, keď sa ti chce. Pracuješ z miesta, ktoré si sám vyberieš. Môže to byť kaviareň v meste, tichá izba doma alebo pláž niekde na juhu. Ak si pustil toto video, pravdepodobne rozmýšľaš, ako rozbehnúť vlastný biznis. V tomto videu ti ukážem spôsob, ktorý mne osobne dáva zmysel, pretože nevyžaduje veľké investície ani skúsenosti, má neobmedzený zárobkový potenciál a okrem finančnej slobody ti prinesie aj slobodu času a miesta. Určite si už veľakrát počul o populárnych biznis modeloch ako dropshipping, social media marketing alebo trading. No dnes budeme hovoriť o podnikaní s digitálnymi produktami. Pýtaš sa, čo digitálne produkty sú a ako na tom zarobiť. Digitálne produkty sú všetko, čo predávaš online bez fyzickej formy. Od softvérov, hier, šablón až po e-booky a online kurzy. V porovnaní s inými biznis modelmi majú jednu obrovskú výhodu. Extrémne vysokú maržu. Zoberme si príklad. Predáš tričko za 25 eur, z toho ti po výrobe, balení a poštovnom ostane 5 eur. Predáš e-book za 25 eur, ostane ti 23 eur. Žiadna výroba, žiadny sklad, žiadna logistika. A práve preto si myslím, že digitálne produkty sú najlepší biznis model, s ktorým začať v roku 2025. Konkrétne sa zameriavam na tvorbu e-bookov a online kurzov. Pretože nepotrebuješ skúsenosti ani veľký kapitál, nemusíš vedieť programovať a e-book alebo kurz vieš vytvoriť behom pár dní a potom ho už iba predávaš znova a znova. Ak to správne nastavíš, môžeš zarábať aj keď spíš. V USA sú e-booky a kurzy už bežnou súčasťou online biznisu. U nás? Zatiaľ len začiatok. Na trhu je len pár malých hráčov. A práve preto je teraz najlepší čas začať. Ak by si chcel začať zarábať predajom e-bookov alebo kurzov, nemusíš byť influencer ani odborník. Na začiatok ti stačí len nápad, chuť niečo vytvoriť a ochota naučiť sa pár základných vecí. Nemusíš byť perfektný. Stačí, keď si vyberieš tému, ktorá ťa baví, spracuješ ju do jednoduchej formy a naučíš sa, ako ju dostať k ľuďom. A práve preto som pripravil DP Masterclass, podrobný návod, ktorý ťa krok po kroku prevedie tým, ako od nuly vytvoriť a predať svoj prvý digitálny produkt. Ukážem ti, ako si vybrať tému, ktorá má skutočný potenciál, ako zistiť, či sa tvoj nápad môže predávať, ako efektívne vytvoriť e-book alebo kurz, aké nástroje na to použiť, kde a ako ho predávať a ako urobiť marketing. Odkaz na masterclass nájdeš v popise videa. Ak nechceš, aby ti ušli ďalšie videá o tom, ako podnikať s digitálnymi produktami, daj odber na tento kanál. A ak to myslíš vážne, pozri si DP Masterclass. Nájdeš tam všetko, čo potrebuješ na štart. Alebo môžeš pokojne ďalej muklovať v McDonalde. Voľba je na tebe.